некоторые у Манчестера. Получилось так, что они использовали все свои возможности, забили нам голы. Во втором тайме мы выпустили, как это ни странно, игроков. Na začiatku Manchester využil šance a dal nám 3 góly. V druhom polčase naši hráči vypustili hru, v závere sme sa ešte snažili, dali sme góly, no na vyrovnanie už nebol čas. Na tento zápas s Manchesterom United nás pozvali naši slovenskí priatelia, pretože vedia, že naša futbalová akadémia trénuje pod dohľadom Romana Arkadeviča Abramoviča a patríme do štruktúry Chelsea. Poznajú nás a vedia o našej úrovni, preto nás pozývajú na takéto stretnutia. Žijeme v Poprade. Je to krásne miesto, krásna príroda, čistý vzduch, ľudia sú tu dobrí, páči sa nám tu. Hlavný dôvod, prečo sme tu, je, že máme veľmi dobré vzťahy s pánom Telenským. Tak ako v Anglicku, tak aj tu. Veľmi sme si to užívali, keď sme tu boli minulý rok a pomohlo nám to posunúť sa dopredu a tak sme veľmi šťastní, že sme znovu dostali pozvánku. Podmienky na prípravu sú fantastické. Ako základ skvelý hotel, ihrisko veľmi blízko, čo je ideálne pre malý kemp a všetky tie skvelé podmienky na regeneráciu v akvaparku. Aj tie 2 zápasy na cudzej pôde sú pre nás lekciou, naučili sme sa veľa nového, tak ako aj pred rokom. Minulé to bola pre náš tým veľká vzpruha a dúfame, že tento rok to bude rovnaké. Úroveň zápasu bola vysoká. Bol to zrejme taktickejší zápas, než hrávame doma. Pre nás je dobre pripravovať sa s technickým ruským tímom. Vaša interpretácia pravidel je iná a je dobré, keď sa na ňu naši hráči zvyknú. U nás v Anglicku sme stále za zvyškom Európy s našim rozhodovaním a pohľadom na niektoré zákroky. Takže som bol potešený veľmi rozhodcami a bolo to veľmi dobré. Ako tým sme hrali dobre, dali sme 3 fantastické góly. Dobre boli samozrejme všetky, ale myslím, že 3 boli špeciálne pekné, takže som rád, že sme sa aj nimi trochu predstavili a ukázali naše schopnosti. Hlavne dúfam, že publikum, ktoré tu bolo, sa bavilo. Můžu říct, že jsem rád, že přišli. Myslím, že všem lidem se líbil tento zápas. Mně osobně se velice líbil. Je to dobré pro region dostat na mapu světa tu Spišskou oblast. Oni mají úžasné podmínky v Aquacity, které oni odmítli zájezd do Dohy, kde jim platí velké peníze, aby tam trénovali. Oni řekli ne, my chceme podruhé do Aquacity, takže já jsem rád, že se jim tady líbí, že tady mají dobré podmínky a doufám, že příští rok přijdou víc než 2 kluby, že jich přijde minimálně 3 nebo 4, takže už se to stává populární, chce, aby tato oblast se stala význačná pro hvězdy budoucích let, pro světovou kapacity hráčů a jsem rád, je mi milé, že ty 2 lidi říkají, že přijeli kvůli mě, to je velmi dobrá zpráva pro mě. My to samozřejmě velice oslavíme dneska večer.